Ako ďaleko je od slobody vierovyznania k neslobode ducha? Tejto pomyselnej vzdialenosti a s ňou súvisiacim okolnostiam sa budeme venovať v dnešných reportéroch. Vítajte pri ich sledovaní. Dobrý večer. Pádom komunistického režimu sa okrem iného uvoľnila aj možnosť slobodného vyznávania náboženskej viery. V súvislosti s tým sa objavili aj nové náboženské hnutia a smery, pričom niektoré z nich javia kľúčové znaky siekt, psychickú manipuláciu, závislosť na sekte či ekonomickú nesvojprávnosť. Je potrebné povedať, že nie každé nové náboženské hnutie alebo spoločenstvo je nebezpečné. Prípady, akými boli hromadné samovraždy vo Francúzsku a v USA, sa dnes už našťastie nevyskytujú. Ale manipulatívne hnutia tu stále sú. Práve takýmto príbehom sa venovala reportérka Katarína Začková. Je to silné vymývanie mozgov. Jak keby mi preplo. Proste to sa nedá vysvetliť. Neviem to vysvetliť. Všetkému, čomu som verila, tak zrazu som prestala. Tieto kulty sa snažia vlastne nafarbiť svet na ružovo. Ak máme zlé skúsenosti s ľuďmi, ktorí sa nechali získať a cítili sa oklamaní, tak je to veľmi podobné ako v tom spotrebiteľskom správaní, kde nejakí šmejdi nachytali a zarobili na nich. Pastori, že rozhodujú o tom, kto bude spasený. Ja si myslím, že to v ich kompetencii nie je rozhodnúť. Že budú bohatí. Viete, ako je to s bohatstvom. Dneska mám, zajtra nemusím mať. A so zdravím to božne. Opakujem, v ničom neporušujeme zákon absolútne. Na Slovensku máme slobodu prejavu, slobodu vierovyznania. Čo však robiť, keď sa vám dieťa dostane do spoločenstva, ktoré evidentne javí známky sekty? Kde sú hranice normálnosti takýchto spoločenstiev, ktorých je na Slovensku stále viac? My sme hľadali odpovede medzi ich bývalými členmi. Modlím sa, bratov a sestry, nech príde duch prímluvnej modlitby. Nech príde duch uctievania. Nech príde túžba hľadať Božiu tvár, Pane. Bez túžby nebude nič, alebo bude zákonický náboženský smrád, a to my nechceme v mene Krista. A preto sa modlím za túžbu, modlím sa za túžby, sveté túžby. Nech zahynú svetské túžby, nech zlorečím svetským túžbám v našich srdciach. Zlorečím, povedz, v mene Krista. Takúto kázeň poslal pastor Mário Ovčar vtedy 16-ročnému chlapcovi druhákovi na strednej škole, ktorý študoval mimo domova. Čo od nej očakával pastor z kresťanského spoločenstva Milosť? Vedel, že môže ovplyvniť jeho budúcnosť, krehkú povahu, citlivú dušu na celý život? Kto mal na takéto čosi beztrestné právo? Ako sa tam dostal? Kto ho tam dostal? Profesorka alebo učiteľka angličtiny si ho získala najskôr nejaké CDčka, mu posielala. Túžim priniesť niečo prevzácne. To bol tak dobrý chlapec. A zmenil sa o 300%. Proste tú lásku, ktorú nám dával, to už, že ho my milujeme ako rodičia, to je normálne. Ale viete, keď dieťaťu niekto napíše na Facebook, nepočúvaj ich. Keď ti zoberú mobil, zavolaj z budky. A jak nie, tak sa stretneme niekde v prírode. Tomu písal 40-50 ročný muž. Nás nemá počúvať, veď my sme predsa rodičia. Som predtým volala s tým pánom, že si neprajem, aby tam chodil. Do tej sekty. To je sekta. Napriek tomu on mu prezvonil na telefón, syn vyskočil z okna a utiekol. Raz vyslovene skolabovala v jednom momente. Psychicky, fyzicky skolabovala. Vtedy aj otec vraj doma povedal, že keď chceš ísť k ním, tak choď. Ale on sa večer vrátil, lebo že mu tam povedali, že rodičia sú za ňoho zodpovední, hej? My sme vedľa ešte akože muža, ešte uznávajú akože chlapov, ale matky ako nie. Ja si myslím aj preto, lebo matky viac bojujú ako... Nehovorím, že by otcovia nie. Je to lož. Je to prosím, je to nejaký ojedený prípad, ktorý, keby ste šla od cirkvi k cirkvi, od spoločenstva k spoločenstvu, niekde nájdete niekoho, kto nesúhlasí s niečím. Bolo to tak, že ho pozval pastor
ale ja poviem aj meno. Mário Ovčiar. Domov. A krstil ho vo vani. Pícha života, žiadosť očí, telesné žiadosti, ale Pane, duch prímluvy, duch modlitby, duch uctievania, sila Božia, nech príde na môj život. Ja to príjmam teraz vierou. Príjmam, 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 príjmam to. Šila baba barama bašaja labara šriya labara našlandeja. Keď mal 18 rokov, prišli pred dom Jaroslav Ľupták. Na toho človeka nezabudnem do smrti. Že už má 18 rokov, tak môže si robiť, čo chce. Vedel svoje práva. Oni mu povedali, že aké má práva, ale aké má povinnosti, mu nepovedal ani jeden z nich. Prišiel pred dom, že si prišiel po svoje veci a že ide bývať k ním. No a zobral si aj rodný list, pretože som si myslela, že ho hneď chcú oženiť. Ja nemôžem. A oženili ho? Áno. My tu píšeme do novín stále, akí majú byť seniori opatrní, že s nimi niekto manipuluje na tých všelijakých akciách. A deti sú nám ukradnuté. S deťmi manipulujú ešte viac ako s tými seniormi, hej? Lebo to nie je psychická závislosť. Tam dá jednorázovo, ten dôchodca za niečo zaplatí, keď ho zmanipulujú, ale toho človeka mladého ovplyvňa na celý život. Nemá možnosť porovnávať. Nemá. A dostane sa šmejdom do rúk. Bol niekto z rodiny na tej svadbe? Z našej nie. Vlastne on nikoho nepotreboval. Tam mal v zastúpení iných rodičov, ktorých zrejme prijal miesto nás. Halelúja, halelúja, halelúja. Posilni, Pane, posilni nás, modliť sa, očakávať na Teba, postiť sa, túžbu, ja sa modlím za túžbu, uvoľniť túžbu, Pane, túžbu. Len čo povedal pastor. Všetko robil podľa toho, čo povedal pastor? Čo povedal pastor, no to ako... To bola autorita pre ňoho, áno? A stále je. Stále je. Také náboženské spoločenstvo, ktoré má silné autoritárske črty, iba niekedy až totalitný charakter. V sektách sa potlača sloboda jednotlivca, zneužíva sa jeho dôstojnosť, jeho sociálne a náboženské cítenie. Po druhé, vzniká tam závislosť na sekte, čo je veľmi dôležité povedať, pretože každá závislosť je zhubná a deštruktívna. Jeden z tých škodlivých znakov siek je práve tento, že nie sú ochotné kontextualizovať veci, ale sa zatvárajú, ale sa iba zatvárajú akoby do takej pomyselnej krabice a do svojich 4 stien. A tým pádom aj mnohí ľudia, ktorí sa stanú ich obeťami, obhajujú si veľmi úzky rozsah nejakých náboženských vedomostí, bez toho, aby boli ochotní počúvať kritiku. No a vedie to samozrejme ku škodlivým dôsledkom. Mnohé kresťanské spoločenstvá sú pri organizovaní pomoci chudobným a slabým veľmi dôležité. Nehovoriac o tom, že vytvárajú prostredie blízke domovu, kde sa ľudia cítia dobre a isto. Ťažko však hodnotiť kresťanské spoločenstvo milosť, lebo aj to môže ľuďom pomáhať. Ale, ako sa v niektorých prípadoch ukázalo, ich praktiky sú na zamyslenie. Otázkou je aj to, prečo do takýchto spoločenstiev vstupuje veľa veriacich z katolíckej či evanjelickej cirkvi. Evanjelická cirkev nám napísala, že takéto vedomosti nemajú, ale tieto skúsenosti priznávajú aj lídri spoločenstiev. Ja to neviem vysvetliť. Ja som v stredu išla na bohoslúžbu a v nedeľu už som nešla do kostola. A pritom som chodievala každý deň. To je, jak keby mi preplo. Proste to sa nedá vysvetliť. Neviem to vysvetliť. Všetkému, čomu som verila, tak zrazu som prestala. V rámci katolíckej cirkvi, predpokladám aj v rámci evanjelickej cirkvi, je viacero rôznych hnutí a spoločenstiev, kde ľudia sa cítia doma vo svojej cirkvi
ale zároveň sa, povedzme, o mnoho viac ako v nejakej farnosti alebo pri nejakom kostole aktivizujú medzi svojimi priateľmi, s ktorými si rozumejú. Môže to byť dobré, nemusí to byť dobré. Môže to byť dobré, ak prehlbujú svoju vieru, prehlbujú svoje kontakty, vzdelávajú sa, učia sa solidárne pomáhať blížnym. Nemusí to byť dobré, ak sa izolujú, ak neracionalizujú svoje náboženské postoje, ak zostávajú pri emocionálnom uspokojení, ak sa uzatvárajú do malých skupín. No a nebezpečné to môže byť, keď prestanú vnímať reálny svet, aj reálne potreby. Zmanipulovať človeka alebo naverbovať do nejakého spoločenstva, to nepozná geografické hranice, vzdelania, kultúrne, proste osobnostné. Tá psychická manipulácia je taký zákerný spôsob alebo ťažko rozlišiteľný spôsob správania, že človek to naozaj nie je schopný rozlíšiť. Mne sa tam zo začiatku veľmi páčilo. Som bola rada, že boli tie chvály, že tam ľudia ruky dvíhali, modlili sa v jazykoch a že boli veselí a že mali hneď o vás záujem. To ma prekvapilo, že keď som tam došla, tak hneď všetci mali o vás záujem, že kto som, čo som. Štruktúra aj našej cirkvi úžasne je to prebyrokratizované a ľudia aj nenachádzajú to, čo povedzme oceňujú pápeža Františka, že cítim sa túto doma. Taký, aký som, chybujúci, hriešný, omylný, majú ma radi. Ja sa nechcem to zjednodušiť, ale tie sekty toto ponúkajú ako ľuďom. Zrazu som začala vnímať to, že pastori menia svoje názory. Jeden deň povedia tak, o mesiac povedia tak. Príklad, že katolíci nemajú Ducha Svätého. Najprv, že môžu mať, akože keď boli na charizmatickom stretnutí, alebo tak, že môžu mať modlitbu v jazykoch, že to môže byť od Ducha Svätého. Ale potom som bola na jednej konferencii a jeden pastor povedal zrazu, že nie. Ľudia niekedy chcú mať odpovede na úplne všetky otázky a tí, ktorí aj fundamentalistickým spôsobom vykladajú Sväté písmo, tak vám ponúknú odpoveď na všetko. Ale verím, Páne, pomôž mojej nevere, tak ako je aj vo Svätom písme napísané, sú veci, ktoré nedokážeme úplne presne do detailov pochopiť a rozobrať. A tak je niekedy aj riziko, ak niekto chce dávať odpovede úplne na všetko, a sú aj isté tajomstvá, pre ktorými sa musíme vedieť aj zastaviť. A neraz teda ľudia stane sa, že hľadajú za každú cenu odpoveď na každú jednu svoju otázku a príjmu bohužiaľ aj lacnú odpoveď. Pretože to neraz robia práve sekty, že oni ponúknú síce odpoveď, a tá odpoveď je lacná, tak v úvodzovkách povedané. Tlačia na ľudí a zastrašujú. Že keď nebudete v našej cirkvi, tak pôjdete do pekla a tak proste. A sa mi aj hlavne nepáčilo to, že atakujú na iné cirkvi. Že proste aj niekto, keď tam došiel, príklad buď katolík alebo evanjelík, tak vždy niečo spomenuli, čo je zle na tej cirkvi, že obrady, rúženec, Panna Mária, svätia, takže to je vlastne diabolské dielo. Oni aj tak tvrdšie, že svätá omša je vlastne služba satanovi a také veci. A podstatné je to, že nás tam zastrašovali, že keď nebudeme u nich, takže pôjdeme do pekla. V mnohých podobách tieto sekty, ktoré dnes sa vyskytujú aj u nás na Slovensku, tak v podstate hlásajú to, čo sa hlásalo alebo riešilo stovky rokov dozadu. Cirkevné spoločenstvá boli na Slovensku aj za socializmu, ibaže v obmedzenej miere. Podobne ako vo východoeurópskych krajinách, aj tu ožívajú v 90. rokoch rôzne náboženské hnutia. Nikto nevie, koľko tých siekt alebo rizikových spoločenstiev je. Nikto to nejako systematicky nemonitoruje. Neviem, možno, že SIS, netuším. Ale jednoducho, skutočne bežný človek sa v tom nemôže zorientovať, pretože nemáme nejaký základ, ktorý by sme mohli poskytnúť tomu klientovi alebo divákovi, že takto to je, na toto si dajte pozor. V súčasnosti aj s tým, že je sloboda slova, sú otvorené hranice, tak to ich pôsobenie sa teda zintenzívnilo a pribudli tu aj nové hnutia, nové skupiny, ktoré tu predtým nepôsobili. Zjednodušené prístupy k životu, ktoré tieto kulty predstavujú, tak sa snažia vlastne
nafarbiť svet na rúžovo, vytvoriť prostredie, kde je všetko rúžové. Tam, kde sa všetci ľudia usmievajú, keď sa stretnú. Proste sú neprirodzene milí. To je znak, že to je akože, možno to znie blbo, ale je to znak, že to nie je celkom zdravé prostredie. Hovorí sa o tom ako o masírovaní láskou. Takou záťažovou situáciou je aj pozitívna zmena. Maturita, zmaturuje ten mladý človek, dostane sa na vysokú školu, zmení úplne svoje sociálne prostredie, odíde od rodiny. A to je pre ňoho veľmi záťažová situácia, na ktorej sa napríklad spoločenstvo, teda múnisti, systematicky zameriavajú. Na vysokej škole dostal som kartičku do ruky na Obchodnej ulici. Šiel som do študijného centra, začal som chodiť na prednášky, mali sme dvojdňový seminár, to si pamätám, že tu v tomto parku sme sa prechádzali a potom boli ďalšie semináre. No a keď vravíte, že vás to zošrotovalo, čo sa vám tam vlastne nepáčilo? Mal som tam veľa krásnych zážitkov s ľuďmi, veril som tomu, tej filozofii, ale dal som sa sfanatizovať príliš, že som príliš nekriticky to bral. Prvá úplne zásadná vec je, že kritické myslenie, akékoľvek prostredie, myšlienkové, skupinové, ktoré môže byť príťažlivé, vzrušujúce, ale ktoré odo mňa chce, aby som ako vstupné zaplatil. To, že sa zrieknem svojho kritického myslenia. Že proste moja lojalita bude v tom, že to nebudem kritizovať. A že budem brať všetko, čo povie guru, alebo nejaké tie ich výklady, alebo učenie, akože tak to je. Nebudem sa pýtať, tak odo mňa žiada niečo, čo nemôže žiadať, čo Boh nikdy nežiada. Veria tomu, že každý človek hrešil, a väčšina ľudí, čo je v duchovnom svete, čo odišli z tejto zeme, je v pekle. A taká korejská pani našla spôsob, ako ich z toho pekla dostať za patričný poplatok. Takže človek zaplatí, v každej krajine je ten poplatok iný, lebo nebo nad Slovenskom je lacnejšie ako nebo nad Japonskom, ale zase nebo nad Albánskom je ešte lacnejšie ako nad Slovenskom. No a ja som si to preto mohol kúpiť, lebo som žil v Albánsku a tie poplatky boli nižšie ako pre Slovákov. No a vždy po 7 generáciách sa akože oslobodzuje. Oni potom, ako sú oslobodení, tak idú do čakacej miestnosti, tam čakajú, kým sa doplatí celá suma a potom sú odprevadení do neba. Cirkev zjednotenia založil v roku 1946 Severokórejčan Sun Myung Moon. O tomto kulte sa v médiách otvorene hovorilo ako o Moonovej sekte. Jej ideológiu podporovalo ekonomické impérium. Majiteľ Moon sa vďaka obchodným transakciám dopracoval k obrovskému majetku. Preslávil sa tiež organizovaním hromadných sobášov ľudí, ktorí sa nepoznali. Verbálne vyznával zdravú rodinu, bol 4-krát ženatý. V posledných 10 ročiach sa pre toto hnutie vystriedalo minimálne 10 názvov. Na Slovensku dnes pôsobí napríklad Federácia rodín. Tej sa vystupovanie Jána Filipča nepáči a ako zdôrazňujú, ide im o manželstvo jedného muža a jednej ženy na večnosť v centre s Bohom. Ja som mal partnerku takto, manželku cez fotografiu vybratú a môžem povedať, že to bolo tak trochu nanútené, alebo my sme sa nehodili k sebe. Fakt, ona nebola zlý človek, len to bolo manželstvo, ktoré dvaja ľudia, ktorí pri sebe nemali byť. Rizikové sú niektoré z nich, samozrejme, ale nemôžeme to všetko paušalizovať, nemôžeme ich dávať do jedného vreca. Pravda je aj, že tí ich členovia sa ako členovia tohto spoločenstva cítia dobre. Dokonca psychológovia to označujú aj ako určitú nelátkovú závislosť na kulte. Problém nastáva vtedy, keď u týchto ľudí prichádza k psychickej manipulácii a nezriedkavé sú prípady, že títo ľudia skončia na psychiatrii alebo spáchajú samovraždu. Ako dlho ste boli u munistov? 15 rokov asi. Wow. No. A potom 5 rokov som tu dostával slavy a ešte stále to nemám vyriešené úplne. To som si istý, lebo ja som to tak pochoval pod pokličku
A teraz som to nedávno, práve kvôli záujmu médií, som to ako keby začal otvárať tú Pandorinu skrinku. Ja som bol tak nastavený, že ja som ani sa nedokázal pozrieť, ani čítať také veci, čo ho zhadzovali, čo niečo negatívne o ňom niekde sa písalo. Čiže vám to kritické to bolo vypnuté. Myslenie čo sa týka jeho rodiny, úplne vypnuté. A teraz, keď vidím, že to strašná rodina, čo on robil, jeho deti rozhádané, teraz ako zomrel, čo sa tam deje, to je strašné. To pre mňa absolútne nemôže byť vzorová rodina, to, čo vidím teraz. Nielen munisti alebo scientológovia založili biznis impéria, v ktorých im častokrát ľudia slúžili 18 až 20 hodín denne a 7 dní v týždni. Veľa kresťanských spoločenstiev sa odvoláva na biblický starý zákon, ktorý hovorí o odovzdávaní desiatku Bohu. Aj stredoveké zvykové právo odovzdávať desiatok vrchnosti si osvojili niektoré spoločenstvá. V každom prípade použitie týchto peňazí nepodlieha žiadnej kontrole. Oni vlastne vedia, prečo týchto mladých, pretože oni sa oženia, majú deti a zrovna a je to o peniazoch. Veď oni im dávajú strašnú spustu peňazí. Oni vyznávajú nejaké state Biblie, že sa im má odovzdávať desiatok. Keď všetci títo im budú dávať peniaze, oni nemusia robiť nič. To je taký biznis. Založím si nejaké spoločenstvo a žijem. My sme mu dávali peniaze na 10. a on ich dával tam. Jeho pastorové deti chodili v značkových oblečeniach. My sme si museli kadečo odrieknúť, aby sme deťom dali. A on tam dával peniaze. Oni tú zbierku robia tak, že proste donútia ľudí, aby proste niečo dali. A teraz vždy na tej bohoslužbe spomenú, že nebuďme ako iné cirkvi, že len drobné a tak, ale dávajme ako papierové, aby sme nemali drobáky a potom sa v tom vrtať a tak. Najmenšie 5 eurovka. Takže keď si predstavíte, že každý dá 5 eur alebo aj viac, tak 2 razy do týždňa a je tam okolo 80 ľudí, tak majú celkom dobre. A tie peniaze podľa mňa nie sú zdanené. Z čoho vlastne žijete? Ja som si myslela, že z členského. Členské sú dobrovoľné príspevky podľa zákona vykonáva medzi tými účastníky. Myslíte si, že tomu vedeniu toho hnutia ide aj o to, aby zbohatli? Neviem to na 100% povedať, ale podľa mňa áno, lebo veľmi im záleží na tom, aby ľudia prispievali. Je im sľúbené, že nielen po smrti, ale už v tomto živote sa im bude mimoriadne dariť, že budú zdraví a bohatí. No a samozrejme je to podmienené aj tým, že treba dávať na tú správnu vec a tomu správnemu človeku aj svoje peniaze. Čiže stávajú sa z nich také živé a permanentné bankomaty. Také vzácne slovko pre nich je odškodnenie. Že počas celej histórie sa veľmi veľa zla udialo a niekto to musí zaplatiť, odškodniť. Úctu a rešpekt si akiste zaslúžia také náboženské formácie, ktoré si ctia individualitu a slobodu človeka. Ako náhle nejaké spoločenstvo využíva psychické manipulatívne techniky, v súčasnosti už dokonale prepracované, ohrozuje tým dôstojnosť aj psychické a fyzické zdravie človeka. Dôsledky pre budúcnosť najmä mladých ľudí a ich rodiny môžu byť tak povediac fatálne. Že vám tam vytýkali ešte aj psychickú manipuláciu s tými členmi. To je hlúposť. Není ani jeden soudný prípad, prosím vás. Ministerstvo dokonce je na hraně zákona s tím, že vyšetruje ľudí, ktorí niekde údajne u nás boli. Hej. My nemáme ani jeden spor s nikým, nikdy jsme neboli odsúdení za nič. Účasť na našich bohoslužbách je dobrovoľná. Atakujú na cirkvi a veľmi. Všetky naše programy sú na webe k zhliadnutí a od tej doby, čo je táto možnosť internetová, tak všetky tieto ohovárky v podstate ustali. Teraz po novom si aj natáčajú bohoslužby a keď si natáčajú, som si všimla, alebo aj konferencie, tak sú takí opatrnejší, síce povedia niečo, ale tak opatrne, ale keď nenatáčajú, tak veľmi útočia na iné cirkvi. Tlačia na ľudí a zastrašujú, že keď nebudete v našej cirkvi, tak pôjdete do pekla, tak proste... A sa mi hlavne nepáčilo to, že atakujú na iné cirkvi. Za deň ma aj 5-6 vyboskával, vystiskal. No a potom to už išlo také odsudzenie, že vlastne ja som s tým nesúhlasila. No a boli chvíle, kedy
mi povedal aj, že mi nepôjde na pohreb, pretože mŕtvi pochovávajú mŕtvych. Že do kostola ísť je duchovné smilstvo. Je strašne veľa ľudí, ani neviete okolo vás, ktorí prejdú, že či neboli náhodou v sekte. Proste oni to nepovedia, oni sa boja. Na Slovensku je registrovaných 18 cirkví. Registráciou získava cirkev nielen štátne dotácie, ale aj možnosť pôsobiť na verejnosti, napríklad na školách. Kresťanské spoločenstvo Milosť usiluje o registráciu od roku 2007 ešte ako cirkev Kresťanské spoločenstvá Slovenska. Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky zamietlo registráciu z niekoľkých dôvodov. Vytýka Milosti neznášanlivé správanie, teda nízku úroveň tolerancie a rešpektu voči ľuďom inej viery a náboženstva. Takisto nesúhlasí s vytváraním priestoru psychickej manipulácie s dôrazom na zázračné uzdravenie pomocou viery a modlitby. My sme byli v Českej republike zaregistrovaní za 3 mesiace. Tu trvá proces 10 rokov. Predovšetkým z dôvodu neznášanlivosti, a ako aj pre podozrenie z ohrozovania zdravia a práv občanov sme túto registráciu dvakrát odmietli. Keby ste sa pozreli do spisu, tak vidíte, že tá určitá kritika je aj z druhých strán. Čiže správame sa úplne normálne, nič není v rozpore so zákonom. Žijeme v globalizovanom svete, kde sa len veľmi ťažko dá rozlíšiť hranica medzi tradičným náboženským spoločenstvom a sektou. Svet sociálnych sietí na internete nám ponúka množstvo informácií vrátane tých, čo sa vydávajú za pravdy. Techniky psychickej manipulácie sú teda ešte rafinovanejšie a o to rizikovejšie pre človeka, ktorý sa ocitol pred dverami sekty. Rozdiel ako pred 20 rokmi ja osobne vnímam práve v tom, že sekty dnes nepôsobia natoľko konfrontačne voči tým väčšinovým cirkvám, ale vlastne prezentujú sa častokrát ako nenáboženské, ako alternatívne rôzne ponuky a smery. Človek sa k ním dostáva o mnoho častejšie práve v tom bežnom živote a až dodatočne možno zistí, že sa jedná o nejaký náboženský kult. Ja by som len chcela týmto upozorniť matky. Kontrolujte deťom všetko. Kontrolujte, s kým sa kamarátia. Či nie sú v takýchto združeniach a kadejakých týchto. Dnes máte veľa tzv. Virtuálnych kultov, ktoré pôsobia vyslovene na internete a takto zháňajú nových záujemcov. Takže začnite komunikovať s niekým na internete a počase zistíte, že tam začnete do toho spoločenstva pravidelne chodiť a tým sa vlastne vytvára závislosť. Oni potom dodatočne vás požiadajú, aby ste obmedzili svoje predošlé aktivity, svoje vzťahy a týmto závislosť sa prehlbuje. A ako náhle tá závislosť, tá indoktrinácia je dovršená, tak ten človek vlastne potom je naprosto vydaný na pospas tej sekty. Odborníci odhadujú, že na svete pôsobia 10 000 zhubných siekt. Sú to neporovnateľné fakty so Slovenskom, kde podľa posledného ščítania ľudu je len v katolíckej cirkvi 66% obyvateľov. Na Slovensku však chýbajú vierohodné štatistiky o nových náboženských spoločenstvách. Skúsenosti z nich vytvárajú predpoklady, že práve v týchto náboženských hnutiach sa môže ocitať veľa stúpencov z radov tradičných, dlhodobo etablovaných cirkví. Nož to je aj výzva pre ich predstaviteľov, aby prevzali zodpovednosť a pomáhali rozlišovať zdravé a zhubné náboženské prostredie. To, čo ponúka náboženské prostredie. Ponúkam ti domov, ponúkam ti identitu, zakorenenie, ktoré nie je povrchné, ale ide do hĺbky. Myslíte si, že to niekedy aj v tom prostredí katolíckej alebo evanjelickej cirkvi chýba? No určite to chýba, to asi ani netreba hovoriť, že my sme po politických zmenách pred 25 rokmi obnovili svoje štruktúry, organizácie, to, čo za minulého režimu nebolo dovolené. A niekedy ako keby sme mnohí nevideli, že my dávame najavo ľuďom, že tu je nejaký úrad a že my sme skôr aj kňazi, mnohí skôr sme úradníci ako bratia, priatelia, hlásatelia niečoho pekného. Ako pápež František povie, radosti pre život. Normálna spoločnosť, takzvaná, je plná pokrytectva. Proste predstierame, že žijeme ten normálny, pekný ľudský život. Aj teraz boli Vianoce, sviatky pokoja, pekné rodiny.
usmievame sa na seba, máme sa radi, ale v skutočnosti za touto fasádou sa dejú hrozné veci často. A teraz príde niekto k tomu takto zranenému človeku, ktorý vie z istotou jedno, že tento svet není normálny, toto není tak, ako by to malo byť. Oni mu to povedia, to není normálne. Musíme sa milovať. A teraz ja vám poviem pravdu, ako to je, hej? Čiže vlastne v istom zmysle táto naša proste pokrytecká, v niečom chorá, zmaterializovaná, ľahostajná spoločnosť, rozvrátené rodiny, zrady, ktoré muži páchajú na ženách, ženy na mužoch, čo sa vlastne premietne do toho vzťahu k tým deťom. To všetko pripravuje pôdu preto, aby prišli takéto proste misijné skupiny, kulty a ponúkli zázračné riešenia. Túžbu modliť sa. Túžbu modliť sa. Nech ťa Pán požehná veľkou túžbou. Hľadať jeho tvár. Duchu Svätý, pomôž. Modlitby nech príde na teba. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. Halleluja. Halleluja. Toto je z dnešných reportérov všetko. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás opäť o týždeň. Dovtedy prajeme všetko dobré. Dovidenia.